išiel do lesa na drevo. Drevo sa mi do prsta zadrelo. Triesočka mi pod niekto bude hniť. Musím si ja po prsta odpadniť. Ale keď si odfachlím pol prsta, sotva mi to mládenci odpustia. Keď si v krčme dám iba potenci, skúmať budú, že čo je potenci. Tak si radšej odfachlím celý prst, aj tak by bol maličký ako chrust. Podľa toho malého prstíka by mi ani nehrala muzika. Lenže teraz do torbe prdami, čo si počnem so štyrmi prstami? Kdeže to moštara hejberu štyroch prstov udržať v sekeru? Odfaklím si ja všetkých 5 prstov, aj tak boli priveľmi na husto. Ruka bude bez prstov nič to veď, na druhej ich zostane ešte 5. A keď kosiť pôjde sa na lúky, ja nepôjdem, veď budem bez ruky. Len si koste, ale ja ako pán jednou rukou vínečko popíjam. Keď som išiel do lesa na drevo, drevo sa mi to prsta zadrelo. Kto by sa bol odvážil vtedy povedať, že to taký šťastný koniec bude mať.